Ahojte, moje meno je Slavomír Michňák, mám 29 rokov a rád by som vám predstavil bližšie šport, ktorému sa momentálne venujem. Som dlhoročným bývalým reprezentantom v športovej gymnastike a momentálne sa venujem športu pole dance. Čo je to pole dance? Je to technicko-estetický šport na vertikálnej tyči, ktorý sa delí na pole šport, artistic pole, ultra pole a para pole. Cvičí sa na dvoch tyčiach, jedna je statická a jedna je spinová a športový výkon pozostáva zo 4-minútovej choreografie na hudbu, pri ktorom sa hodnotia hlavne povinné prvky, technika a umelecký dojem. Momentálne sa pripravujem na majstrovstvá sveta v pološporte, ktoré sa budú konať 27. až 30. októbra vo švajčiarskom Lausanne. A na túto súťaž som sa kvalifikoval z národných českých majstrovstiev. Finančné prostriedky by som rád využil predovšetkým na výdavky spojené s týmito majstrovstvami sveta, čo je teda napríklad cesta, ubytovanie, strava, štartovné a taktiež aj na výživové doplnky, regeneráciu, kostým, športové oblečenie a športové vybavenie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a že vyberiete.